Od pondelka tohto týždňa v meste Martin funguje konzulát Srbskej republiky na Slovensku. K dispozícii je pre Žilinský, Banskobystrický a rovnako aj Trenčiansky samosprávny kraj. Na Slovensku ide už o druhý konzulát Srbskej republiky. Prvý bol otvorený v Košiciach. Za jeho ďalšie umiestnenie v Martine môžu jeho výhodná lokalita, doterajšia spolupráca i história. Honorárnym konzulom sa stal doktor Mojmír Vrlík. Značaj grada Martina. Za výber mesta Martin možno vyzdvihnúť dve hlavné okolnosti. V prípade prvej ide o mimoriadne aktivity pána doktora Vrlíka, ktoré v tomto smere vykonáva tu v Martine. V prípade druhej ide o význam mesta Martin hlavne v historickom kontexte Slovenskej republiky vo vývoji slovenského národa. Martin je historickým sídlom Matice slovenskej. Vznikli tu mnohé významné národné inštitúcie i múzeum. A to sú dva z hlavných dôvodov jeho významu v rámci našich srbsko-slovenských vzťahov. To, že je umiestnený v meste Martin, je veľmi významná vec, pretože je to vôbec prvý honorárny konzulát, ktorý je na území mesta otvorený. A ja to vidím v tej rovine nejakého takého výsledku snaženia pána doktora Vrlíka, ktorý dlhé roky prehlbuje kultúrnu spoluprácu medzi Srbskou republikou a Slovenskou republikou. V prípade menovania honorárneho konzula bol doktor Mojmír Vrlík jasnou voľbou na základe doterajšej úzkej spolupráce medzi oboma krajinami. Mojou hlavnou úlohou je napomáhať rozvoju vzťahov vo všetkých oblastiach. Samozrejme, na prvom mieste by mala byť tá spolupráca, v ktorej som ešte veľa neurobil, tá spolupráca na poli ekonomickom. Zatiaľ mám väčšie skúsenosti zo spolupráce medzi Srbskom a Slovenskom v kultúrnej oblasti. Tam od divadla cez výtvarné umenie, tam už som nadobudol isté skúsenosti a poznatky. Ale hlavná činnosť by mala byť samozrejme napomínanie vzťahov a hlavne teda napomáhaniu rozvoju ekonomických vzťahov. Mesto doteraz so Srbskom spolupracovalo v rámci partnerských miest. Najúžšie predovšetkým s Banským Petrovcom. Mesto Martin má viacero partnerských miest, ale to najvýznamnejšie, s ktorým asi najúžšie spolupracujeme, je Banský Petrovec, kde žije veľká slovenská komunita. Tie vzťahy sú veľmi intenzívne, sú veľmi časté. Sú nielen na poli kultúry, ale aj v ekonomickej a sociálnej oblasti. Takže ja som presvedčený, že honorárny konzulát ešte viacej prehlbí naše priateľské vzťahy so Srbskou republikou. Honorárneho konzula v Martine od oficiálneho otvorenia čaká v najbližších dňoch veľa práce aj v otázke migrácie Srbov na Slovensko. Moje najbližšie ciele sú navštíviť predstaviteľov troch krajov, pre ktoré konzulát má pôsobiť, a to je pre Žilinský, ktorých predstaviteľov sme videli, ale takisto Banskobystrický a Trenčiansky. To je prvé. A potom úplne prvé bude naozaj pomáhať pri riešení problémov spojených s migráciou pracovnej sily na Slovensko. V našej krajine je viacero pracovných pozícií, o ktoré majú Srby záujem. Aj to bol jeden z hlavných dôvodov potreby vybudovania druhého konzulátu na Slovensku.